Prajem každému príjemný teplý večer. Dneska sme mali veľmi teplo u nás v Galante v Horných Salibách 32 stupňov Celzia. Dovoľte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár. Budem vás prevádzať dnešným webinárom, v ktorom si pohovoríme o novej doprave, v ktorom si pohovoríme o novom systéme dopravy, novej technológie pre 21. storočie a samozrejme aj o tom, ako vy na tomto veľkolepom celosvetovom projekte môžete participovať. Predtým, ako sa pustíme do práce, nemali sme začať o 21.00. Pán Michal, nie. Každý štvrtok, každý útorok začíname o 20. hodine. Takže predtým, ako sa pustíme do práce, ja by som vám ako zvyčajne premietol video na úvod, pokiaľ sa ešte noví ľudia prihlásia. Skúste mi potom samozrejme hneď napísať, či to video ide, či ho viete sledovať. Ja budem tiež do chatu, dobre? Tuto na spodku do chatu mi napíšte OK, alebo nejde to. Dajte mi tiež spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Už to ide. Dobre. Это венчурная инвестиционная компания, цель которой финансирование проекта струнного транспорта Skyway и его инфраструктуры. Мы создаем принципиально новую транспортную систему. Экологичную, безопасную, комфортную и значительно более дешевую, чем все существующие ныне решения. Что же такое Skyway? Простыми словами, это надземная транспортная система, которая осуществляет свое движение с помощью подвесных рельсов, расположенных на анкерных опорах. Скорость в таком транспорте может достигать 500 км в час, а его движение регулируется автоматически. Струнная технология, положенная в основу проекта, качественно оптимизирует транспорт и позволяет сократить вредное влияние транспорта на атмосферу и организм человека. Технология Skyway разрабатывалась более 38 лет. Ее создатель Анатолий Эдуардович Юницкий, автор более 200 научных работ и 100 изобретений в сферах строительства, транспорта, машиностроения и электроники. Преимущества инновационной разработки оценены по достоинству. Технология Skyway получила ряд правительственных наград и грантов ООН. Министерство транспорта Российской Федерации также признало технологию струнного транспорта Юницкого инновационной, перспективной и поручило совместно с отраслевым центром импортозамещающих технологий на транспорте приступить к тестированию. Мы открыты и готовы к сотрудничеству и совместной работе. Так, после демонстрации и проведения экспертизы технологии на нашем производстве было принято решение о внедрении проекта в Австралии под руководством Рода Хука, экс-главы Департамента транспорта и руководителя компании RHA. Мы постоянно развиваемся. В данный момент основной нашей целью является создание действующего образца технологии Skyway – эко-технопарка. Подвижной состав будет представлен мировой общественности на международной выставке «Иннотранс» в Берлине. После демонстрации сертифицированного полигона будут запущены конкретные адресные проекты во многих странах мира. Наша команда – это уникальные специалисты в различных областях знаний. Экономисты, финансисты, специалисты интернет-маркетинга, управления и организации, эксперты. Их опыт и мастерство позволяют воплощать планы в действительность, ставить и добиваться новых целей. Нам помогают региональные лидеры в десятках стран мира. Это настоящие профессионалы по привлечению инвестиций, которые проводят презентации и семинары, где доходчиво отвечают на все вопросы заинтересованных слушателей. Технологией уже заинтересовались многие российские, иностранные корпорации, чиновники, предприниматели, крупные инвесторы, финансовые группы, фонды, государства. Всего людей, принимающих участие в проекте Skyway, более 300 тысяч человек. Более 70 тысяч инвесторов из 80 стран мира. Присоединяйтесь! Вы можете принять участие в финансировании строительства первого действующего промышленного образца транспортно-инфраструктурных систем Skyway – эко-технопарка. Не упустите возможность стать причастным к крупнейшей транспортной корпорации, стоимость акций которой будет постоянно расти. Совладение технологией Skyway обеспечит благополучие вам и вашей семье.
No, videli sme video. Odpoveď na tú otázku, pán Michal, nakoľko spoločnosť Skyway a de facto spoločnosť Skyway Capital, ktorá je dcérskou spoločnosť od toho veľkého holdingu, je to ruská spoločnosť a systémy sú riadené podľa ruského času, takže na stránkach je stále písaný moskovský čas. Ale to by vám ten človek, ktorý vás registroval, ten váš zástupca už mal dávno vysvetliť, že všetky meetingy, ktoré sú písané, ak tam nie je písaný stredoevropský čas, tak je to písané podľa moskovského času. Dobre, čiže myslím si, že týmto sme odpovedali pánovi Michalovi. Ako som už hovoril, dnešný webinár s touto prezentáciou bude robený posledný krát, nakoľko ja už pripravujem trošku pozmenený, upravený už podľa nových systémov, ktoré sú na našich nových stránkach. Čiže utorok sa môžete tešiť na trošku pozmenené slajdy v takom novom šate celý tento webinár. Čiže ešte raz vitajte, som rád, že ste sa pripojili práve dnes na tento náš webinár. Ako som už hovoril, ktorý bude o dopravnej technológie pre 21. storočie. Je to celosvetový projekt a Skyway Capital je súčasťou toho veľkého Skyway holdingu, a samozrejme, ako som už spomínal, je to nadnárodná celospoločenská spoločnosť, ktorá, ako ste mali možnosť vidieť na tom videu, je podporovaná s klientami z viac ako 80 štátov. Presne odznelo utorok na webinári, ktorý mávame s jednou z riaditeľiek spoločnosti Skyway Capital, presne 82 krajín sa zúčastňuje tohto celosvetového projektu. Samozrejme, takýto celosvetový projekt potrebuje človeka, ktorý má informácie, ktorý pracuje na tomto projekte, ktorý má tú víziu, ktorý proste vie, kam to všetko smeruje a má samozrejme v prvom rade skúsenosti s riadením takýchto veľkých celosvetových projektov. A tým človekom je pán Anatolij Eduardovič Unický, ktorý je ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér a vývojár strunovej dopravy. Práve tá strunová doprava, to je to novum, to je ten patent, na ktorom je táto doprava pre 21. storočie založená. Samozrejme, že pán Junický má ohromné skúsenosti s riadením takýchto veľkých projektov, nakoľko riadil viacero projektov celosvetového charakteru. V rámci OSN je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, viac ako 200 vedeckých prác. No, zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway Holding. K tým oceneniam, ktoré za ten svoj život dosiahol alebo dostal, nakoľko naozaj ťažko hľadať človeka, ktorý by polku života obetoval myšlienke, obetoval tej vízii dostať, rozšíriť do sveta novú technológiu v dopravi. A pán Junický s touto technológiou strunovej dopravy sa zaoberá už 40 rokov. Budúci rok bude práve 40 rokov, a je to práve také 40. výročie, bude budúci rok, keď sa tento dopravný systém začne v reále vo svete budovať. K tým oceneniam, ja by som len spomenul jedno ocenenie veľmi významné, ktoré dostávajú úspešní vedci, úspešní majitelia veľkých korporácií, je to čestný titul Rytier vedy a umenia. Čiže pán Junický je majiteľom, alebo dostal takéto ocenenia, lebo naozaj proste za tú svoju zásluhu, za to množstvo patentov a za prínos pre ľudstvo s touto novou dopravnou technológiou. Čo vlastne tá nová dopravná technológia je? Na úvod by som vám povedal, že samozrejme, ako vo všetkom inom, aj tu existujú konkurenčné spoločnosti. Tá konkurencia tiež navrhuje
rôzne dopravné systémy. Ale všimli ste si napríklad v správach, v reportoch alebo aj v televízii, keď sa objaví občas správy, že väčšinou sa to týka dopravy rýchleho premiestenia cestujúcich z bodu A do bodu B. Žiadna konkurenčná spoločnosť nerieši problematiku dopravy en bloc. To rieši len jedine. Jedine rieši spoločnosť Skyway, čiže rieši problémy mestskej dopravy, nákladnej dopravy, aj tej vysokorýchlostnej dopravy, ale rieši aj taký problém, napríklad ako dostať turistov na chránené miesta, ako vybudovať, ako dať možnosť ľuďom vidieť také prírodné krásy, ktoré nemôžu vidieť kvôli nedostupnosti terénu, že tie územia sú chránené, sú národné parky a tak ďalej. A na to práve bude slúžiť táto ľahko športovo vyhliadková doprava s týmito unibajkami, ktoré nakoľko sú budované a všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway sú budované na druhej úrovni, čiže nadzemským povrchom o výške 5, 10, 15 metrov. A práve tento unibike bude vybavený aj takým pedálovým systémom ako bicykel. A popri tom, že tí turisti si budú prezerať krásy prírody, budú si môcť zašportovať, urobiť si niečo pre svoje zdravie. Tento unibike spolu aj s unibusom, ktorý sa bude používať pre mestskú dopravu, a máte ten unibus možnosť vidieť tuto dole, ja tam nasmerujem túto šipku, ak sa mi podarí. O tomto unibuse hovorím. Tieto budú vystavené už o 2 týždne ako funkčné modely, ako reálne funkčné modely na výstave Inotrans v Berlíne. Táto výstava sa koná každé 2 roky a zúčastňujú sa jej z celého sveta vystavovatelia dopravných technológií, inovatívnych dopravných technológií, transportných systémov a tak ďalej. A práve aj spoločnosť Skyway tento rok prvýkrát sa zúčastní tejto výstavy a už dokonca bude vystavovať svoju technológiu 2 pavilónov. No a pokiaľ máte čas, 20. septembra, môžete sa k nám pripojiť a vidieť túto technológiu na vlastné oči. Poďme sa pozrieť veľmi rýchlo na mestskú dopravu. Ako som už spomínal, tam budú použité práve tieto unibusy, ktoré sa budú pohybovať v meste, budú dopravať cestujúcich z letísk, z osídlík, z tých okružných častí mesta priemernou rýchlosťou okolo 150 km za hodinu. Kapacita jedného takéhoto unibusu je až do 100 osôb. To samozrejme závisí od potreby množstva prepravovaných cestujúcich. Vzdialenosť dojazdu týchto unibusov 200 km. A teraz si predstavte napríklad Bratislavu, keby sa okolo Bratislavy tieto mesta spojili s takouto mestskou dopravou, okolko by bolo menej jazd, okolko by bolo menej dopravných nehôd, nepoznali by sme zápchy. Lebo tieto systémy sa používajú na rýchle premiestňovanie cestujúcich v rámci mesta. Aj na spájanie miest, ktoré sú do vzdialenosti 200 km. Len tak na margo, tento dopravný systém dokáže previesť viac ako 25 tisíc cestujúcich v jednom smere a 25 tisíc v druhom smere. V porovnaní s typickou autobusovou mestskou dopravou tá prevezie za hodinu zhruba 5 tisíc cestujúcich a trolejbusová doprava 7 tisíc. Čiže aj z tohto vidieť, že naozaj táto doprava je liekom na tú bolesť, ktorú zažívame s tou dopravou v každom väčšom meste. Nákladná doprava, tam sa budú používať unikary, ktoré budú prepravovať špeciálny tovar, nebezpečný tovar, kusový tovar, sypké materiály, kvapaliny, dokonca plyny. Sú na to špeciálne cisterny, kde sa môžu prepravovať aj napríklad uhlovodíky alebo plyn. Priemernou rýchlosťou zhruba 120 km za hodinu na vzdialenosť až do 10 000 km. Čiže veľmi efektívne bude sa využívať táto nákladná doprava tak ako vnútroštátne, medzištátne aj medzikontinentálne. Samozrejme, ako som hovoril, všetky druhy týchto doprav sú bezpečné, nezávislé od klimatických podmienok, sú univerzálne.
Budujú sa na 100 rokov. Poháňané budú elektrickým prúdom, solárnou energiou a mimo mesta samozrejme všetky tieto dopravné systémy sa môžu prepnúť aj na spaľovací systém, ktorý bude spotrebovávať zhruba 0,7 litra ekologického paliva na 100 km jedno cestujúce. 0,7 litra na 100 km. A práve tieto parametre, k tým unikátnym parametrom patrí, že táto doprava alebo táto technológia, výstavba tejto technológie stojí 4 až 6 krát lacnejšie, je menej 4 až 6 krát ako výstavba konvenčných dopravných systémov, diaľnic, železníc. A nehovorím už o magneticko-levitujúcich systémoch, kde sa to číslo pohybuje na 18. 18 krát lacnejšia výstavba. 6 krát sú nižšie prevádzkové náklady. Tu nie sú ručné vodiči, vodiči autobusov. Všetky systémy sú riadené automaticky, ako som hovoril, sú bezpečné, nezávisí od klimatických podmienok. Čiže ideálne aj pre krajiny, kde je veľmi teplo, ideálne aj pre krajiny, kde je veľká zima. Poďme sa pozrieť na vysokorýchlostnú dopravu, ktorá bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty rýchlosťou 500 km za hodinu. Tieto modely, ktoré tu vidíte, tento rýchlovlak, to je štvrtá generácia. Momentálne naši vývojári, technici, inžinieri pracujú na 5. generácii modelov, kde tá rýchlosť bude už viac ako 600 km za hodinu. V tejto rýchlosti, tá 500-kilometrová rýchlosť, to je najvyššia dosiahnutá rýchlosť, ktorá sa dosiahla kolajovým systémom, kde sa používajú kolesá. Samozrejme, doprava komfortná, ľudia sa budú môcť pripojiť na Transnet, to je nová obdoba internetu, bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok, to som už hovoril. Veľkou výhodou týchto dopravných systémov je to, že sa budujú bez prípravy inžinierských sietí. Všetky káble, všetky nosiče informácie sú zabudované v tých špeciálnych kolejniciach, v ktorých sú umiestnené práve tie napnuté struny, ktoré zabezpečujú dve veci. Nosnosť tých kolejnic viac ako 250 tón a to, že tie kolejnice nemajú rozťažnosť. To znamená, že naozaj sa môžu použiť aj na takých miestach, kde je veľký výkyv v teplotách. Tieto unibajky sme si povedali, poďme sa pozrieť trošku na výhody týchto dopravných systémov, tie sociálne samozrejme. Vážení, budúci rok sa začína s výstavbou. Pokiaľ ste videli to video na úvode a ste si povedali, a science fiction, to bude možno 10, o 15 rokov, a kto vie, či to bude. Spoločnosť Skyway má podpísané predkontrakty, má podpísané zmluvy, ktoré zaručujú, že budúci rok sa táto výstavba už začne realizovať. Čiže to smerujem k tým sociálnym výhodám, že mnoho spoločností, stavebných firiem, kooperujúcich spoločností, samozrejme, bude mať z tohto príjem, zvýši sa proste tvorba nových pracovných miest, a tým pádom bude mať príjem aj štát do štátneho rozpočtu. Na ukončení výstavby v niektorom regióne samozrejme to bude zase požiadavka na vysoko kvalifikované pracovné miesta IT inžinierov, ktorí budú systém sledovať, vyhodnocovať, samozrejme aj výroba náhradných dielov a tak ďalej. O tom ešte budem hovoriť. Skôr by som sa zameral na ekologické výhody, kde táto technológia ako jediná technológia na svete dostala taký, by som povedal, charakteristické pomenovanie, že je to prvá technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Technology environmental friendly. Takéto proste pomenovanie nemá žiadna konkurenčná technológia. Kvôli čomu? Nakoľko, ako som už hovoril, všetky dopravné systémy sú budované nad zemou v určitých výškach. Neznečistí sa flóra, fauna, neničí sa životné prostredie, nie je potrebné odviesť proste tú úrodnú zem. Pod dopravnými systémami sa môže pásť dobytok, môže sa pole obrábať, je zabezpečené, nakoľko je to na pilieroch postavené,
migrácia zvierat, ptákov, nie je tam problém ako teraz pri diaľniciach, že sa musia robiť nadchody pre lesnú zver, aby z jednej strany mohla prejsť na druhú stranu diaľnice. Nebudujú sa nejaké násypy, ktoré sa budujú pri budovaní železníc. Neovplyvňuje sa tok podzemných vôd. Žiadne výfukové plyny, žiadne vysoké napätia. Nebudú sa musieť používať soli na rozmrazovanie. Žiadne opotrebované pneumatiky. Len na Slovensku ročne vznikne 20 tisíc tón opotrebovaných pneumatík. Viete si predstaviť to množstvo? Za 10 rokov to je 200 tisíc tón. Takú haldu si naozaj neviem predstaviť. Čiže tieto výhody, ako som už hovoril, tieto dopravné systémy sa budujú na 100 rokov. Odolávajú rýchlosti vetra do rýchlosti 250 km. Záplave, tsunami do výšky 20 metrov. Zemetraseniu do 10. stupňa Richterovej škály. Toto sú tak unikátne parametre, že táto technológia naozaj po tejto stránke nemá vo svete konkurencii. Pozrieme sa trošku aj na tú humánne poslanie spoločnosti, na ten humánny aspekt. Viete, že štatistiky celosvetové hovoria, že každý rok zomiera na cestách v dôsledku dopravných nehôd 1 milión 300 tisíc ľudí? To je podľa mňa horibilné číslo. Veď za 5 rokov je to viac ako celé Slovensko. Toľko to ľudí zahynie v dôsledku dopravných nehôd. Ročne ďalších 20 miliónov ľudí je na vozíčko, ktorí majú trvalé následky v dôsledku dopravných nehôd. A kvôli tomu, že táto technológia je 10 tisíckrát bezpečnejšia ako automobilová doprava, 113-krát bezpečnejšia ako železničná doprava a 3000-krát bezpečnejšia ako letecká doprava. Predstavte si, že postupom budovania tejto technológie sa ušetrí 10%, 20%, 30% ľudských životov. A ďalšie milióny ľudí, ktorí ročne sú pripútaní k vozíkom, ako som už hovoril, v dôsledku dopravných nehôd. Môže toto o sebe povedať nejaká iná dopravná technológia? Si myslím, že absolútne nie. Aké sú perspektívy rozvoja technológie spoločnosti Skyway? Myslíte si, že táto nová technológia, táto nová technologická úroveň ovplyvní ďalšie odvetvia v národnom hospodárstve? No určite áno. Bude to nová infraštruktúra dopravného systému. Nová infraštruktúra nehnuteľnosti. Tu máte možnosť vidieť, kde je práve tá červená šipka, vrch tých novátorských budov, ktoré sa budú budovať novými technológiami s použitím nových materiálov. Budú to ekologické budovy, kde bude plno zelene. Stromy budú rásť, kríky, kvety a tak ďalej. Čiže naozaj si budú musieť vyhrnúť ruky architekti, dizajnéri, stavební inžinieri, lebo toto prináša pre svet niečo nové. Nová infraštruktúra systémov prepojenia, nová infraštruktúra výroby, podporných systémov, náhradných dielov, tých vlastných dopravných systémov. Čiže naozaj táto šiesta technologická úroveň, nakoľko doteraz bolo 5 technologických úrovní, od tej prvej, keď sa na dopravu používal konský pohon, potom prišla para, čiže parný pohon, potom prišla elektrina, prišiel spalovací motor, prišiel internet. A toto je šiesta technologická úroveň a táto technológia spoločnosti Skyway bude znamenať novú ekonomickú evolúciu sveta. Prečo to hovorím, alebo na základe čo to hovorím? Za tie roky obetavej práce pánovi Junickému sa podarilo sústrediť okolo seba naozaj excelentný tím odborníkov, vysoko kvalifikovaných inžinierov, dizajnérov, vynálezcov, konštruktérov. Ja som mal tú čest sa s niektorými z týchto ľudí porozprávať, keď sme navštívili Minsk, lebo hlavné kancelárie spoločnosti, vývojové kancelárie, tie štúdia sú práve v Minsku a som sa rozprával s niektorými z týmito ľuďmi. Ja som tak nadšených ľudí nejakej inej spoločnosti počas môjho celého pôsobenia v manažerských funkciách nevidia. Oni
Všetci stoja za pánom Junickým, všetci veria, že proste dokážu tento dopravný systém rozšíriť do celého sveta. A naozaj úspešne načas plnia každý deň zadané úlohy. Keď hovorím o svete, pozrite sa, budovanie líniových mestečiek. Prečo práve v Abu Dhabi? Ja som sa pýtal pána Junického, nedávalo by to logiku, keď som s ním rozprával v apríli v Minsku, no, prečo tí šejkovia podpísali tieto zmluvy, však tento dopravný systém nemá nič spoločné s ropou. No oni z ropy žijú, že? No on mi tedy hovorí, že pán inžinier, šejkovia veľmi dobre vedia, že éra ropy pomaly ustupuje. Oni si veľmi dobre uvedomujú, čo proste použitie ropy spôsobuje ľudstvu, teraz myslieť na životné prostredie, a oni potrebujú čisté ekologické využitie dopravných systémov. Len tento rok Arabské Emiráty uvoľnili 300 miliárd dolárov na ekologické dopravné systémy. Takže tieto líniové mestečka, ja trošku predbehnem teraz jeden, dva slajdy. Tu vidíte ostrov na ľavom obrázku. Ja mám tú šipku, ešte sa s ňou učím manipulovať. Tento ostrov je pripravený práve na implementáciu tejto technológie. Je tam samý piesok. A tu ten istý ostrov vidíte, ako bude vyzerať v roku 2019, keď kompletná technológia spoločnosti Skyway bude implementovaná. Tu máte možnosť po obvode ostrova vidieť takéto kruhy s nejakým takýmto paličkami. Vidíte ich? Oni sú od seba vo vzdialenosti 1 km. A to nie je nič iné, ako tieto budovy, o ktorých som rozprával, ktoré sú budované novou technológiou, na ktoré má spoločnosť Skyway patent, a budujú sa priamo na mori. Vzdialenosť 1 km a ten previs tých kolajníc medzi týmito budovami, samozrejme, že budú sa prepravovať cestujúci, a tam sú zriadené stanice na rôznych úrovniach, čiže tam sa môžu ľudia prepravovať priečne, priamo, priečne, tak ako to vidíte dole, ako ten obrazok je na tom obrazku je naznačené. Na ten previs kolajníc zabezpečí to, že jednu tretinu, dve tretiny jazdy tie systémy jazdia bez pohonu. Lebo takisto v Abu Dhabi platí zemská príťažlivosť, že? A keď tam vidíte previs 50 metrov, tak to zabezpečí, že ten dopravný systém nepotrebuje pohon až na tú poslednú jednu tretinu. Preto aj prevádzkové náklady sú veľmi, veľmi nízke. Vrátim sa k popisu tých líniových mestečiek. Tie líniové mestečka si predstavte, že bude sa budovať dopravný systém a v takom rozmere 1 km krát kilometr sa vybuduje po našom povedané taká zelená dedina, zelené mestečko, kde nebudú auta, kde budú premávať tieto dopravné systémy a bude tam veľmi, veľmi, veľmi veľa zelenia. A prednosť týchto líniových mestečiek je práve v tom, že sa môžu stavať na púšti. Ja som hovoril, že nepotrebuje tento dopravný systém inžinierskej siete dopredu vystavať. Že kde naberiete púšť elektrínu? Že vodu je ťažko nájsť, že? A môžu sa stavať na zavodnených miestach, na neprístupných plochách, v horách. Tieto budovy sa dajú postaviť v horách, na jednej strane doliny alebo údolia, na druhej strane a spojiť ich takým dopravným systémom kolajnicového typu. V ťažkom teréne, rovnako aj na mori, spoločnosť Skyway vlastní patent, ako tieto budovy ukotvovať, ako tieto budovy budovať priamo na mori. Samozrejme, nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, o tom som hovoril, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, plná automatizácia. Spoločnosť Skyway venuje veľmi veľa času na zabezpečenie bezpečnosti cestujúcich. Tá studová technológia, ako som mu veľmi krátkosti popísal, že je použitá v tých kolejniciach, to druhé veľké využitie práve ohľadne tej bezpečnosti,
nakoľko taká jedna struna o priemere 6 mm zadrží teleso hmotnosti 3 až 5 tón. A predstavte si plot z takýchto strún, z 20 strún, zadrží teleso hmotnosti 100 tón. To sú reality a takýmto plotom je ohradený celý ekotechnopark, o ktorom za chvíľku budem hovoriť. Čiže vysoká rýchlosť. No a veľmi dôležitá informácia, že tento dopravný systém ako taký je bez negatívnych vplyvov na človeka a samozrejme dobrá správa aj pri investorov, že tieto projekty, ktoré sú už nachystané, čaká sa len na dokončenie certifikačného procesu, tieto dopravné technológie sú s rýchlou návratnosťou 3 až 5 rokov. Toto sme prešli ďalší projekt. Čiže tu máte možnosť vidieť, že táto dopravná technológia je naozaj uznaná ako inovatívna aj vo svete, lebo sa ide budovať vo svete. Okrem toho arabského svetu, samozrejme v Ázii, Austrálii. Pevne veríme, že aj Európska únia sa dožije takýchto dopravných systémov. A samozrejme, v tomto roku dostala uznanie aj od ruskej vlády a v Rusku sú pripravené pre každé väčšie mesto v Ruskej federácii sú pripravené projekty implementácie tohto dopravného systému. Tu máte možnosť vidieť jeden z takých projektov v Petrohrade, kde s týmto dopravným systémom spoločnosti Skyway sa budú dopravovať cestujúci priamo z letiska k stanici metra. K medzinárodnému uznaniu spoločnosti samozrejme patrí aj tento obrázok, ktorý hovorí o tom, že sa podpísala zmluva, že sa založila dcérska spoločnosť spoločnosti Skyway Austrálii, Skyway Transport Austrália, spoločnosť, kde generálnym riaditeľom je pán Rod Hook. Stačí si ho vygoogliť, je to bývalý minister dopravy Austrálii, ktorý má teraz za úlohu zabezpečiť tie projekty, ktoré sú proste do budúcnosti súhlasené. Jedná sa 18 projektov a prvý projekt Austrálii sa začne budovať budúci rok v meste Adelaide, to je na tom južnej časti Austrálie, kde pán Rod Hook aj žije, kde je veľmi uznávanou osobnosťou, veľmi činorodou osobnosťou, nakoľko v Adelaide v okolí vybudoval riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné komunikácie, viadukty, rekonštruoval mosty a tak ďalej, čiže veľmi známou osobnosťou a práve teraz pred nejakým týždňom, doby týždňa mi prišla správa aj s podkladmi, že pán Rod Hook predložil mestskému zastupiteľstvu implementáciu systému spoločnosti Skyway pre mestskú dopravu. Takže naozaj sa začína ten svet hýbať, otvárať tomuto dopravnému systému. A predstavte si, že ešte to teraz táto technológia nebola predstavená oficiálne verejne odbornej verejnosti. To sa udie teraz za 2 týždne alebo o 10 dní prakticky v Berlíne. A ja som presvedčený o tom, že keď sa odborníci zoznámia s týmto dopravným systémom, že sa budú prerábať veľké projekty, ktoré sú naplánované na 5-10 rokov, napríklad tam, kde sa má budovať železnica, v veľa prípadoch sa tie projekty budú prehodnocovať a začne sa budovať práve táto strunová dopravná technológia spoločnosti Skyway. K medzinárodnému uznaniu samozrejme patria aj predobjednávky, ktoré sú už hotové v hodnote viac ako 300 miliard dolárov. Aj v tom videu ste videli, tam bolo nejakých 164 miliard napísaných, ale tam neboli ešte všetky krajiny, ktoré už od toho času pribudli, ako Čína, India, africké krajiny, Tanzánia, Kenia a podobne, Južná Afrika, potom štáty Južnej Ameriky, okrem Bolívie, Peru, Chile, Argentina, Brazília, kde práve tieto krajiny majú ohromné množstvo nerastných surovín, ale neprístupných miestach, kde tam je veľa premočenej pôdy, tam sú lesy, hory a nemôžu tie nerasty byť ťažené. No a samozrejme, táto technológia je priamo stvorená na takéto miesta, čiže to bude ohromný prínos pre národné hospodárstvo týchto krajín, že budú môcť ťažiť tie nerastné suroviny a nakoľko spoločnosť Skyway má v
tej zbierke patentov aj patent, ako vyriešiť nakladanie, vykladanie lodí bez toho, aby sa vybudoval prístav, nakoľko s týmto pilierovým systémom môže ísť do mora 10 až 15 kilometrov a priamo na mori naložiť a vyložiť tú nákladnú loď. Poďme sa pozrieť na ekotechnopark a pokúsiť sa objasniť, čo to má s vami spoločné. Tento ekotechnopark, to bude ako výstavná skriňa spoločnosti, sa buduje v Bielorusku 66 kilometrov od hlavného mesta Minsk pri takom malom mestečku Marina Gorka. A to si môžete nájsť na internete alebo v Google si to môžete vygoogliť. Buduje sa na pozemku rozlohe 35 hektárov, kde každý týždeň v týchto blízkych budúcich týždňoch sa má tento ekotechnopark dokončiť. A niekedy v mesiaci október sa má začať certifikačný proces tejto inovatívnej dopravnej technológie. Čo si myslíte, koľko stojí vybudovanie takéto ekotechnoparku? 10, 20 miliónov, 50, 300 miliónov dolárov. Totižto ocertifikovať takýto dopravný systém je trošku zložitejšie ako certifikovať napríklad vysavač. Ten vysavač postavíte na stôl, príde tam tá komisia, na vysavač sa napoja rôzne káble, detektory, kde sa, neviem, odmeria, koľko berie elektriny, koľko nečistostí vysavača idú von, akú má hlučnosť a ešte nejaké deklarované parametre. A to je všetko po dobrých výsledkoch. Vysavač dostáva C certifikát, môže sa vyrábať, môže sa predávať. Takže skúste certifikovať nový inovatívny dopravný systém. V normálnych veľkostiach, samozrejme tie unibusy, unibajky, vysokorýchlostná doprava musí byť jedna ku jednej. Musí byť vybavená všetkými tými parametrami a musia sa dokázať tie deklarované parametre, ekonomické, ekologické, technické, vplyv na životné prostredie, rýchlosti a tak ďalej, inžinierské siete. Spustu vecí, ktoré sa deklaruje. Musí to byť potvrdené. Na to je potrebné vybudovať tento ekotechnopark, nakoľko tu na pravej strane môžete vidieť, toto bude 15-kilometrová dlhá trasa, kde sa bude v plnej rýchlosti testovať ten vysokorýchlostný dopravný systém s rýchlosťou 500 km za hodinu. Tuto v strede máte systém na mestskú dopravu. Tu je jedna stanička, tuto vzadu je úplne druhá stanička a tuto úplne vľavo táto ležatá osmička, to je pripravené na testovanie nákladného dopravného systému. Samozrejme, že spoločnosť Skyway všetky dopravné systémy má otestované. Sú všetky skúšky hotové. Len na to treba, na rozširovanie tejto technológie je potrebné certifikát. Predstavte, že pán Junický mal takýto testovací polygón vybudovaný už v roku 2000 a v roku 2009 veľmi úspešne predviedol túto technológiu vláde Ruskej federácie a ministerstvu dopravy Ruskej federácie. Vtedy bol prezidentom pán Medvedev v Rusku. No aj sa spoločnosti pristúpila štátna podpora. Ale stala sa jedna vec, že týždeň po ukončení zasadnutia tento testovací polygón bol rozobratý, rozpálený, odvezený. Dodnes nevedno kam. No a pán Junický zostal bez možnosti priamo na tomto polygóne testovať, robiť skúšky dopravných systémov. No a bolo rozhodnutie, že na vybudovanie takého ekotechnoparku nájdu proste troch, štyroch veľkých investorov, cez ktorých tento ekotechnopark vybudujú. Začali sa jednania s finančnými domami, s bankami, s rôznymi fondami, s oligarchami. O financovanie bol veľký záujem. Len tie podmienky financovania boli pre pána Junického nepriateľné, lebo väčšina tých, ktorí chceli financovať tento projekt, chcela byť aj majoritným vlastníkom. No a po troch rokoch, po štyroch rokoch márneho snaženia sa nájsť takých dvoch, troch hlavných investorov,
uznesením Rady riaditeľov na čele s pánom Junickým v roku 2013 sa začalo vlastne kolektívne investovanie, mikroinvestovanie. To znamená, rozhodlo sa o tom, že tento ekotechnopark sa postaví na základe príspevkov bežných občanov. Urobilo sa vyhodnotenie alebo zhodnotenie vlastníctva spoločnosti, toho duševného vlastníctva, kde patrí samozrejme technológia, know-how, všetky patenty, technológia, ktorú je možné postaviť za 10 rokov, keď sa to s týmito odbornými spoločnosťami, ktoré sú na to, samozrejme aj oprávnenie na vyhodnocovanie duševného vlastníctva, keď sa všetko certifikovalo, keď sa to vyhodnotilo, tak to číslo zastavilo okolo 400 miliárd dolárov hodnota duševného vlastníctva. A spoločnosť ešte v roku 2013 imitovala akcie v takomto počte s nominálnou hodnotou každej akcie 1 dolár. To znamená, že začalo sa to mikroinvestovanie v Ruskej federácii v roku 2013, sa to postupne rozšírilo na tie bývalé štáty Sovietskeho zväzu, postupne do Európy, do Ameriky, do Kanady, do Austrálie. A teraz som pred chvíľkou hovoril, že momentálne tento projekt dostavby ekotechnoparku podporujú tí mikroinvestori, tí bežní ľudia z 82 krajín sveta. Každý má možnosť sa zúčastniť projektu, každý má možnosť vlastniť kúsok technológie. Lebo táto trojročná etapa je práve o tom, že sa uskutočňuje odpredaj súkromného vlastníctva do rúk drobných akcionárov, drobných investorov. Na to slúžia práve tieto programy, ktoré sú zostavené, sú v rôznej výške. Čiže naozaj každý podľa svojich možností sa tohto projektu môže zúčastniť, a to tým, že tieto programy sú zostavené aj na splátkový systém, aj na jednorázové vklady. Napríklad ten najnižší 25 dolárový vklad mesačne počas 10 mesiacov, čiže spolu ten klient, ten mikroinvestor, ten malý investor zaplatí 250 dolárov a je majiteľom 35 250 predakcií podielov spoločnosti Skyway Capital alebo materskej spoločnosti v hodnote 35 250 dolárov. Medzi najúspešnejšie programy patrí ten 200 dolárový program na 9 mesiacov, to znamená, že každý mesiac splátka po 200 dolárov a spolu 1800 dolárov, čo je zhruba nejakých 1550 eur, a ten klient je majiteľom 549 tisíc akcií v hodnote 549 tisíc dolárov. Samozrejme, všetky tieto transakcie prebiehajú na základe zmluvy, o tom ešte budem hovoriť, dostáva každý certifikát, kde je doslova a do písmena napísaná aj tá nominálna hodnota týchto akcií. Sú tu rôzne možnosti s rôznymi diskontami. Ten diskont znamená práve tú zľavu. Každý z nás pozná diskontné predajne, kde sa nakupuje zo zľavou. Ten diskont znamená, môžeme si ten diskont vysvetliť alebo vyjadriť dvomi spôsobmi. Prvý spôsob je, každý investovaný dolár by zarobí práve to číslo, aký je ten diskont, napríklad 315 dolárov. Respektíve, keď videli nominálnu hodnotu 1 s tým diskontom, tak dostanem presnú nákupnú cenu tých akcií, ktorú za ňu zaplatím. V tomto prípade je to 0,003 aj nejaké drobné dolára. Čiže 315 krát lacnejšie nakúpim tie akcie od toho, akú majú nominálnu hodnotu. Čiže je to momentálne veľmi výhodné pre klientov a výhodné aj pre spoločnosť. Ešte pred rokom tie diskonty boli 1:600. Budúci rok v júli, nakoľko vtedy končí 15. etapa rozvoja a implementácie tejto technológie, tých rozvojových etáp je 15. Prvá etapa začala v roku 2015 v júni a končí 15. etapou budúci rok v júli.
Samozrejme, ako sa prekvalifikovať, ako sa prechádza stále na vyššiu etapu rozvoja, sa znižujú aj diskonty. Lebo je to stále menej rizikový projekt. Momentálne tá kvalifikácia tohto projektu je projekt s nízkym rizikom. Spoločnosť predstaví technológiu na výstave Innotrans v Berlíne za 2 týždne. V októbri začne certifikačný proces. Začnú sa pripájať veľkí investori, veľké finančné fondy, spoločnosti, ktoré budú participovať na výstavbe, a začne sa vnútorná burza spoločnosti. Čo to znamená? To znamená, že pokiaľ tieto spoločnosti, tieto fondy, tieto väčší investori, aj pre nich bude vyčlenené určité percento akcií, ale pokiaľ budú si chcieť zvýšiť svoj podiel, budú musieť ponúknuť nám nejakú cenu na odkúpenie našich akcií. Nám, malým, drobným investorom. A preto je teraz čas, aby si každý z vás vedel zabezpečiť dostatočné množstvo akcií. Na to bude tá suma, ktorá bude od nich ponúknutá na odkúpenie našich akcií, taká smerodatná, s akou hodnotou akcií spoločnosť pôjde začiatkom roku 2018 na burzu. Akou hodnotou bude kotovať svoje akcie na burze. Pán Junický jednoznačne povedal, že tá suma musí byť minimálne 1 dolár, čiže dosiahnuť minimálne tú nominálnu hodnotu, ktorú teraz tie akcie majú. Samozrejme, tých možností je viac. Sú to jednorázové programy, napríklad 5000 dolárov, jednorázový vklad v tomto programe, kde ten klient sa stáva majiteľom 1 milión 400 tisíc akcií, alebo 10 tisíc dolárov, 25 tisíc dolárov, 50 tisíc dolárov. Samozrejme, je tu momentálne aj taký program Innotrans, je to na počas tej výstavy, na ktorej sa spoločnosť KfW prvýkrát zúčastňuje v Berlíne. Tu sú postupné jednorázové splátky po 1000 dolárov a tam vidíte možnosti a popočty akcií, ktoré dostávate po každom vklade. Vidíte, že tie počty sa zvyšujú. Čiže spolu, keď postupne zaplatíte 4000 dolárov, ste vlastníkom 1 milión 90 tisíc akcií. Čo je v hodnote 1 milión 90 tisíc dolárov. Samozrejme, tých možností je veľmi veľa. Tu je dobre sa poradiť s tým človekom, od ktorého viete o tejto možnosti. No určite vás budú zaujímať výhody a istoty každého investora. Každého, kto niečo niekde musí platiť, zaujímať, čo za to bude mať, za akých podmienok. Nákup akcie na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa akcie materskej spoločnosti EuroAsia, Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou 1 dolár. To máte na certifikáte, to máte napísané aj v zmluve. Každý klient je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto EuroAsia Rail Skyway System Holding spoločnosť v súlade s britským právom, nie s ruským právom. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že ona je právoplatným vlastníkom akcií, že nie sú vymáhané súdom, nie sú nejak predmetom záložného práva, nie sú blokované a tak ďalej. Vlastnické právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. To znamená, že vy doplatíte ten splátkový program, keď zaplatíte poslednú splátku toho programu, tak na základe kúpno-predajnej zmluvy na vás prechádza vlastnické právo na akcie a ste zaradení do registra vlastníkov, kde si môžete samozrejme uplatňovať vlastnické práva. Klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú zúčtované za platby. To znamená, že ešte sa nenakúpili za tie vklady akcie. Samozrejme, že to rozhodnutie je na každom z vás. Ja som sa už rozhodol. Dostávame sa k poslednému slajdu mojej prezentácie. Určite každý z vás pozná tieto úspešné spoločnosti. Google, Boeing, Walmart, Microsoft, Apple, Alibaba. Sú to extrémne úspešné spoločnosti, ale skúste mi napísať do chatu, či ste počuli o kampani Google. Alebo či ste počuli o kampani Apple.
alebo kampani Walmart. A mali kampani. Ale nie verejné. Ako má spoločnosť Skyway. Čiže tu som sa ja ako drobný investor nemohol zúčastniť na tom, že by som si bol odkúpil akcie Google predtým, ako Google išlo na burzu. Keď hodnota akcií bola centová, doslova. Teraz je to $715, možno, že už viac. Samozrejme. Ale predtým nie. Takáto šanca sa vám ponúka. V dopravných systémoch je ukrytý trilionový biznis. Spoločnosť Skyway Holding má ambície do 10 rokov dosiahnuť minimálne 40% doprave. Myslím globálne. Viete, aký to je obchod? Viete, koľko bude spoločnosť schopná vyplácať dividendy každý rok? Nielen pre vás, pre vaše deti, pre vašich vnukov. Tieto systémy sa budú stavať niekoľko desiatok rokov. Niekoľko desiatok rokov. Každým rokom budú pribúdať dividendy. Každým rokom hodnota akcií pôjde hore. Takisto ako u týchto spoločností. Minimálne dve podmienky úspechu museli tieto spoločnosti splniť. Tá prvá podmienka, že priniesli svetu niečo úplne nové. Nie je nejaký vylepšený výrobok, vylepšenú službu, ale nový výrobok, novú službu, nový systém. Nové výrobky Microsoft, Apple, Boeing, nový systém predaja Walmart, Alibaba, nový systém Google. A druhá podmienka, že ľudia to využívajú, ľudia nakupujú, ľudia sa zaoberajú, používajú tú službu, ten výrobok. Ale platí vám Microsoft za to, že používate Windows? Dostávate z Microsoftu nejaké dividendy? A tu je práve tá možnosť, že vy dnes máte možnosť sa rozhodnúť o tom, ako sa budete v budúcnosti, ako budete môcť byť zabezpečení, nielen vy, vaše deti, aj vaši vnúci. Takáto možnosť naozaj, bez nejakej parafrázy, chodí raz za 100 rokov. Paľunický povedal, spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako hoci ktorá z týchto spoločností. Samozrejme, to rozhodnutie je len a len na vás. Dnes môžete vašim rozhodnutím ovplyvniť vašu budúcnosť. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Toto bol posledný slajd. A samozrejme, pokiaľ máte otázky, napíšte mi ich do chatu, rád vám na ne odpoviem. Nováčik má sponzora a ten by mal vedieť. No určite, jasné. Máme nejaké otázky, chcete sa niečo spýtať, napíšte mi do chatu. Nezabudnite sa povypytovať, pokiaľ neviete o tej výstave. Ešte stále máte možnosť veľmi rýchlo si kúpiť letenky na 2-3 dni. Bude sa dať táto prezentácia pozrieť aj zo záznamu? Áno, nahráva sa. Existujú nejaké fotky o Technoparku? Samozrejme, pán Daniel, existujú fotky, existujú videá. Každý týždeň vychádza nové video. Pokiaľ ste už spolupracovníkom, tak máte vlastnú stránku a v tých správach, novostiach každý týždeň nájdete nové video, ako tie práce pokračujú. Myslím, aj v piatok vyšlo úplne nové video o Ekotechnoparku. Sú, samozrejme. Ale najlepšie je ísť tam a vidieť to na vlastné oči, ako sme to urobili my v apríli v tomto roku. Foto na FB. FB, kde je záznam? Pošlete nám. Záznamy sú na stránke spoločnosti Skyway Capital. Napíše niekto, prosím vás, nemám to ja teraz v hlave, www stránku, tú hlavnú stránku spoločnosti Skyway Capital, kde sú tieto webináre. Je to niekto teraz? Ak nie, tak mi napíšte mail a ja vám potom pošlem link na tú stránku. Ešte nejaké otázky? Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, som rád, že ste sa prihlásili. Nezabudnite takisto urobiť v nedeľu. V nedeľu sú technické webináre, začínajú o 18. hodine. Páni, ja ďakujem. Áno, YouTube, Coop Channel, to by to malo byť.
Čiže prajem vám ešte krásne prežitie zvyšku dnešného večera. Utorok sa vidíme na vynovenej prezentácii, čiže bude to trošku iný webinár. Už sa teším na vás. Pozvite si čo najviac známych priateľov. Čas sa kráti. Koncom tohto mesiaca sa znižujú diskonty. A naposledy v júni sa znížilo 40%. Čiže využite tento čas, tieto 2 týždne, necelé 3 týždne na to, aby ste naozaj začali veľmi rýchlo spolupracovať so spoločnosťou Skyway Capital. Ja vám ešte raz ďakujem. V pondelok v Arube vo zvyklom čase o 18. hodine. Zajtra sme v Košiciach o 18. hodine. Tiež prezentácia, živá prezentácia, to je inštitút výskumu veterinárneho lekárstva, myslím, pod Hradnou. Nájdete všetky adresy, všetky mesta na svojich stránkach. Začína to zajtra v Košiciach o 18. hodine. Prajem vám všetko dobré, príjemnú, dobrú noc.